Čaute, som The Shadow a vítam vás pri uvítacom dieli na tento nový channel MC Movies Black Creepa, či Black Creepa, Shadow Creepa, a ukážeme si toto videjko, o čom bude. Bude poprvé, čo sa bude na tomto channel odohrávať, po druhé bude o reklamách. Tu je jedna už hnusná. A po tretie uvítacie niečo. Vlastne to bude poprvé. Tá reklama bude už posledná. OK. To si vymažeme. Sorry, keď budete počuť moju myšku. OK. Prvé. Na tomto channeli sa bude odohrávať let's play. To je tá druhá vec, ale to iba niekedy. Niekedy. Prvá vec, hlavné. Filmy. OK, toto sa bude odohrávať na tomto channeli. Druhá vec. Oh my gosh. Aj tak som zapomínal. Dobre, toto tu je druhá vec. Prvá vec. Vítaj. Vítaj. Vítaj na tomto channeli. Sice tu nie je môj spoluúčastník tohto channelu. Volá sa Black Creepa a ja som The Shadow. Black Creepa. To je môj dvojník. Moja druhá polovička tohto channelu. Dobre. A to je všetko ku týmto a ku reklamám. Tu asi toto víte celé možno nevidíte. Tu jednotku, čo som tam dal. Tu určite nevidíte. Ani nevidíte, že tam kreslím. Sorry za tú reklamu, ale ona tam musí byť, lebo ja neviem, ako sa vymazuje stamadiel. Keď niekedy na to prídem, tak ju stamadiel vymažem. Dobre, čiže ak sa videjko páčilo, like. Ak sa uvítacie videjko páčilo, tak daj like. Ak nie, tak sa ku tomuto videjku radšej nevyjadruj. A lúči sa s vami The Shadow a neprítomný Black Creepa a čaute.